Podcasty, promovideá či reklamné spoty. StudioBB.sk. To správne miesto pre vašu reklamu. Krásny dobrý deň. Musím povedať, že takto trošku netradične sledujete ďalší podcast v poradí U8 a ho počúvate, aj teda ho sledujete z dielne HC Monaco Bet Banská Bystrica. A dnes tu máme dvoch špeciálnych hostí. Jednak teda na úvod sa predstavím a ja som tiež tu taký špeciálny miesto Peťa Magurského, ktorého týmto pozdravujeme. Moje meno je Marek Polomský a dnes sa budem zabávať s dvomi mojimi hostiami. Chris Michalčin. Ďakujem. Ďakujem. Ahoj. No a rovnako tu je aj druhý mladiaz. My sme sa už predtým aj rozprávali z druhej časti, by som povedal, z opačnej časti Slovenska. Prichádza do Banskej Bystrice, alebo už sa tu teda nejako objavuje. Janko Petriska, dobré ráno. Ahojte. Dobré ráno. No dobre, ideme na to, kamoši. My sme veľmi radi, chalani, že ste si našli takto čas. Natáčame to vlastne medzi sviatkami, vianočné obdobie. A okrem toho, že máme vianočné obdobie, tak táto epizóda sa bude vysielať na Silvestra. Aspoň dúfame, že sa nám to podarí. Tak diváci, keď to teraz budete pozerať, tak zhodnotíte, či sme to stihli. Každopádne, my sme sa už o tom rozprávali a poznáte asi tento podcast, asi viete, čo vás čaká. Áno. Trošku áno. Tešíte sa? Jasné, poďme na to. Asi je to také pre vás. My sme sa o tom bavili, hokejistov trošku mimo častokrát komfortnej zóny. Nedávať takto rozhovory. Je to tak. Čím menej, tým lepšie. Čím menej, tým lepšie. Ty to máš ako? Asi aj rovnako ako Janko. Nie je to najhoršie, ale tak. Radšej si hráte skôr, ako sa rozprávate o veciach. Určite. No dobre, poďme možno na tie Vianoce. Začneme tam. Koláče, kapusnica, štedrá večera, plné stoly, hody, pôst. Poďte nám možno, ako to máte. Janko, začneme tebou kľudne. Ako to máte? Ako vlastne vyzerá tá štedrá večera u teba? A ako teraz vyzerala možno tento rok? Nakoľko stále teda hráte? Čiže dal si pozor na stravu, dal si pozor na jedlo, že čo ješ. Ako, vlastne celé to povedz, ako si to mal a čo ťa na tom baví, čo ťa na tom nebaví? Tak máme tam vlastne len 2 dní voľno, 23 a 24, čiže 23 som v podstate ešte normálne fungoval, cestoval som a 24 mám tak, že sa snažím mať ten pôst do večere, ale večeru si potom normálne doprajem všetko, jak má byť. Aj šalát, aj rybu, kapusnicu. OK. No a povedz v rámci teda nejakých tradícií, čo teda máte doma, čo nemáte? Nemáme asi nič také konkrétne, takú klasickú slovenskú večeru, ale nejeme mäso teda. Držíte pôst? Áno, držíme pôst. Akože vyhovalo ti to? Akože vlastne sedí ti to do celej tej prípravy, že keď sa takto medzi zápasmi? Asi pohode, tak ten jeden deň je taký, že si myslím, že sa to dá zvládnuť. Hlavne 25 večeru sme mali tréning, takže človek to vykorčuluje a je naspäť. Christy, si dostal nejaké inštrukcie, treba od trénera, alebo tak, že na čo si dať pozor? Ako to prebieha teda u teba? Ja to mám podobne ako Janko. Tiež 23 som cestoval s rodinou do Košíc, keďže sme z Košíc a 24 sa je všetko a veľa. OK. Tam žiadny post u nás nie je. No nejaký post od rána do tej večere, áno, ale potom už koľko vojde. No, zároveň je toto taký duel, by som povedal, teda východ a západ, lebo o tebe teda vieme, že môžeme teda povedať, že ty si teda z Bratislavy. Áno, viac menej. Viac menej, áno. Ty zase si Košice. Je to tak. Hral si teda v Michalovciach. My ťa tu ale v Bystrici vítame, sme veľmi radi, že teda si u nás. Ty si už u nás istú dobu, takže vlastne môžete teraz na seba tak povedať, že ako sa možno vnímate, lebo jednak rozumiem tomu, že útok, obrana, hej, ešte aj to je taký kontrast, ale možno ako sa vy dvaja vnímate navzájom? Hrávate spolu akože často, radi? Darí sa vám? Vnímate to nejako? Tak ja si myslím, že s Jankom vychádzame veľmi dobre, či už na ľade, mimo ľadu. A ako nepoznáme sa nejak dlho osobne, asi tento rok, takže sme ako keby spoluhráči, kamaráti, OK. Predtým sme sa možno vnímali na ľade, lebo Janko má takú povahu, on je taký malý, ale zlý. Čiže málo kto ho má tak rád na ľade, ale jasné, že ho vnímam už dlhšie. Dával si na neho pozor? Pozorne. Myslím, ako že hrali proti sebe? Jasné. Nejak pozorne, no tak vieme, že má rád robí zlé, ale ináč je fajn. OK, dá sa ukontrolovať? Jasné. No dobrá, teraz povedz ty, ako si vnímal túto kolegu. Možno aj predtým, než ste spolu hrali a teraz?
Tak predtým je to také ťažké, lebo tým, že sme sa nikdy predtým nejak nestretli a proti Michalovcám sme hrali 4 krát za rok, tak je to také, že viem, že proti nám hrá, viem, že to je dobrý obranca, ale není nejaký čas sa tam nejak viacej vnímať. Ani sa vlastne asi neskamarátite nikdy, veď tak hráte proti sebe, tam tá rivalita je vyšperkovaná, myslím, k dokonalosti. No dobre, chlapci, poďme ďalej. Poďme sa porozprávať o tom, že mám také informácie zo zákulisia, že ste mali Secret Santu vraj v šatni. Je to pravda? Jasné, to je každoročne. Každoročne, dobre. A teraz nás aj divákov určite zaujíma, že kto komu čo dal a možno čo bolo také, že ste sa fakt, že všetci pobavili, ak tam bol nejaký taký darček, ak si pamätáte. Môžete už asi teraz povedať, lebo však je potom. Či nechcete? Je potom, no len ale je toho dosť, neviem, čo by sme vybrali, alebo koho. Ja si myslím, nechcem skákať do reči, ale že tie najlepšie veci sú také osobné a hlavne my si ani šatni nehovoríme, že kto má koho. Väčšinou sú to také, že sa zápalíme navzájom. Aha. Že je to niečo také osobné. No dobré, ale tak už teraz musíte dať. Nemusíte povedať, že čo ste dali, ale tak všeobecne, hej, čo vám tak možno utkvel v pamäti, že toto bolo zaujímavé, akože, že naozaj, že toto typek niekto trafil, hej, že dobre. Možno dajte, že čo ste dostali vy vlastne. No ja som nedostal nič také akože silné. Ja bývam s Romanom Fajtom už druhý rok a je to také, ešte minulý rok som nemal auto, čiže všade vždy spolu a tak som dostal obraz zaramovaný a v ňom jeho fotka. Forever navždy. A akože nič také, ale z tých šatní je taký jeden spoluhráč, ktorý niekedy, keď sa mu niečo povie, alebo keď sa niečo stane, tak sa dokáže uraziť. Okay. Tak mu chlapci dávajú, že je ženský. Tak dostal také tabletky, že ženská pohoda. Na ukludnenie. Na ukludnenie. Jasné. Alebo sú tam takí dvaja, čo stále robia spolu zle, alebo nie, že tiež sú takí, sa majú k sebe. Tak jeden dostal vodítko a na obojku bolo meno toho druhého. Chlapci, ale to sú brutálne veci, akože si dávate. Áno, to sú. Ale asi to možno Chris hodnotu ty teraz, však aj si nový trošku, môžeme to ešte tak, ale že ešte chvíľku si nový. Asi to je dôležité, nie? V týme udržiavať si takto nejakú pohodu a zároveň akože aj tak vedieť si zo seba spraviť srandu. Určite. Ja si myslím, že to je veľmi dôležité, hlavne vychádzať medzi sebou v partii a už v kabíne. Stačí, že tam je nejakých, ja neviem, dvaja, traja, nejaký trošku čudáci, dajme tomu, ktorí to rozbijajú a je zle. Čiže ja si myslím, že tu je to fajn, veľmi dobre. Aj čo sa týka tých našich importov, cudzincov a tak. Aj to je ťažké trafiť, aby boli dobrí po ľudskej stránke a ja si myslím, že všetko je super. Ono asi vždy v takomto väčšom kolektíve hráčov, však vás je aj požehnanie aj v tej šatni, sa robia nejakým spôsobom dvojice, možno skupinky. Máte to aj tak vy? Je to tak aj v HC Monaco Bet? Asi do nejakej miery áno, ale myslím si, že tento rok máme že veľmi dobrú partiu, že skoro všetci sme tak spoločne. Že fakt veľa chlapcov vychádzame. Povedal by som tak, že tam není nikto taký, kto by bol nejak mimo kolektívu. OK, a to je asi dosť dôležité. Možno ty, ako opäť sa vrátime trošku nový, Chris, to ako hodnotíš, keď si teraz prestúpil? Ako ťa prijali? No si myslím, že veľmi dobre. Ja som nemal žiadny problém s nikým, čiže... Sadli ste si možno hneď tak? Tak tie začiatky sú... Ste si klikli, že... Tak tie začiatky sú možno také tichšie, ale to sa rozbehne hneď, čiže jasné. Je to fajn všetko. Každý má možno nejakého svojho, s kým vychádza viac v kabíne ako s niekým iným, ale celkovo si myslím, že to je bez problémov. No, tento podcast dnes nahrávame vlastne po zápase s Trenčínom. Môžete povedať divákom teda, ako to dopadlo a poďme to rovno aj zhodnotiť. Tak vyhrali sme po nájazdoch 3-2. Gratulujem. Ďakujeme. Tak vyhrávali sme 2-1, čiže to bolo super. Na konci sme dostali gól, kedy som tomu trošku pomohol nechtiac, ale je to tak. No ale vyhralo sa, to je dôležité. No a tak čo sa udialo? Skús povedať, akože, že čo sa ti tam nepodarilo alebo podarilo? Tak ušiel mi jeden ich hráč a dal gól, čiže bolo z toho 2-2, trošku napínak. No ale na konci sme to v nájazdoch vyhrali, čiže fajn. Trošku ma to zachránilo asi. Ty to ako vnímaš? Ako hodnotíš zápas? Neviem, že či takto teraz tento zápas, ale tak celkom mi to príde, že je to hrozne vyrovnané teraz. Že je úplne jedno, že s kým hráme, ale že každý zápas je taký, že strašne vyrovnaný a musíme hrať celých 60 minút naplno, že
sa nám stalo buď, že my sme otáčali ku koncu zápasu, keď super polavil, alebo opačne, že sme už niekoľkokrát takto na konci dostali gól, že je to tak vyrovnané, že musíme hrať stále a celý čas. Máte už možno odpozerané, alebo teda realizačný tím, alebo teda vedenie, tréner majú odpozerané, kedy či už na vás vidia, že sa polavuje, alebo naopak, že chalani teraz je šanca, keď zatlačíme, tak ich máme? Alebo možno už to máte akože aj vy tak vcítené? Neviem, či takto nejako majú napozerané. Určite majú napozerané nejak super, aké má presilové hry, oslabenia a tak. Toto určite áno, ale tak no, výhoda je bully v tretine u supera, to je akože štandardka, veľká šanca a tak, ale a nejak zvláštne asi nie, no. To je práve to, čo som povedal, že oni chcú, aby sme išli stále naplno, že není tam nejaká pasáž, kedy by sme mali pridať, spomaliť. Darí sa ti to? Nie vždy, ale tak snažíme sa o to. A to sa mi páči, že tak seba kriticky si to zhodnotil, vieš, že asi ťažko, alebo možno by som sa tak spýtal, že či je vôbec to niekedy akože reálne odohrať tie 3 tretiny naozaj, že furt, keď vyletíš tam, tak akože ideš petardy a naozaj, možno aj oprieme sa na to, čo si ty spomenul, že neurobiť tú chybu. Tak, no. Snažíme sa, aby to bolo fakt, že 60 minút, jasné, že sa niekedy stane nejaká chybička, niečo sa fakt udeje, no ale ideme do toho s tým, že tých 60 minút fakt chceme odohrať tak, aby to bolo tak, ako má byť. No, budeme držať palce, veď je to hokej, je to stále šport, je to hra, takže učíme sa podľa mňa všetci. Poďme možno zhodnotiť teda sezónu. Máte za sebou 31 zápasov, zajtra ďalší, momentálne Banská Bystrica, ako sme sa bavili, 3. priečka, pred vami teda je Košice a Spišská. No čo, aká je možno predikcia, ako hodnotíte spätne celú sezónu, tak Janko, začneme zase teraz na zmenu tebou. Skúsme teda najprv predikciu, že teda ako dopadne táto sezóna a či teda sú reálne tie Košice a Spišská z pohľadu teda víťazstva. Tak jak budem sa zase opakovať podľa mňa, ale že teraz, jak je tá súťaž vyrovnaná, tak je fakt možné, že vyhrá každý s každým. Čiže myslím si, že určite, že už sme ich dokázali poraziť. Čiže myslím si, že to dokážeme znova. A no predikcie. Nechceme nič zakriknúť, ale tak máme tie najväčšie ciele. No. Ale uvidíme, sezóna je ešte dlhá, jak nám to pôjde. Dobre, Chris, teda môžeme rovnaká otázka na teba. Sezóna, poďme to zhodnotiť a poďme si povedať teda aj predikciu, teda rovnako ako Janko vravel na Košice a na Spisku. Tak predikcia asi je, ako Janko povedal, byť čo najvyššie, čo je... Myslím, že zatiaľ si myslím, že sme na tom fajn. Stále môžeme poraziť toho prvého, druhého. Si myslím, že to je fakt vyrovnané, že s tým nie je problém. A zatiaľ sezóna si myslím, že je fajn. Každý tým má nejaké obdobie, kedy mu to trošku nejde, sú nejaké prehry a tak. A myslím si, že my takisto sme mali teraz také trošku slabšie obdobie, čo sa týka zápasov a tak, ale tým pádom už to bude len lepšie, keď už to máme za sebou. Povedal si to, že každý to má, hej, čiže ako keby je to nejakým spôsobom bežná situácia, keď je tá nejaká slabšia, ale majú to treba aj práve, teda Košice alebo Spišská prvý, druhý, že majú aj oni nejaký záchvev, že im to vypadne, ja neviem, 1-2 kolá. Je tak, mali aj Košice, mali aj Spišská, no celkom taký útlm, čiže je to také, no, že počas tej sezóny príde takéto obdobie, kedy to trošku nejde, niečo škrípe a asi je to také normálne. OK. No dobre, tak budeme sa tešiť na všetko teda, chlapci, čo ešte vás čaká, budeme držať palce. Ideme na ďalšiu rubriku a tá znie... Kto z vás? Chlapci, rubrika znie absolútne jednoducho. Dostanete takéto dve, by som to nazval, pálky naše. Je na nich napísané ja a on. Budete teda ukazovať podľa toho, čo si myslíte, ako je teda za vás pocitovo odpoveď na danú otázku. Mám pre vás pripravených zo pár otázok. Tie otázky sú viac menej súkromného charakteru, by som povedal, a možno aj trošku športové, ale každopádne sme stále v období Vianoc, takže bude to taká vianočná tematika. No a môžeme ísť rovno na prvú otázku. Kto z vás má v skrini viac vianočných ponožiek? Dobre, on. Poďme to rozobrať, pretože asi hneď všetkých napadá, že ako viete, že ten druhý má viac vianočných ponožiek. No, ja mám 2, čiže si myslím, že Janko má viac. Koľko máš? Podľa mňa jedný, ak vôbec.
Čiže... Nemáte vianočné ponožky Nemám vôbec? No ja mám asi dvoje, fakt. A dobre, a takto počas Vianoc, keď aj teraz ste vravili, že ste boli chvíľku doma, aspoň teda deň, dva, tak mali ste aspoň nejaký vianočný outfit na sebe, že dáte si vianočný sveter alebo pyžamo vianočné máte, že to akože tie Vianoce nejako preciťujete? Ešte asi ani nie. Možno nejaký také, že slušnejší svetrik a tak, ale vianočné veci celkovo u mňa okrem tých párov ponožiek asi nenájdem. Ja mám čosi, sveter mám, ale tento rok som ho nevyťahol. Asi aj tým, že je to že 2 dní také krátke, že není tam ani nejaký čas sa na to nejak viacej pripraviť. Je to také hektické asi. No dobre, tak vianočné oblečenie. V princípe trošku aj môžeme pri tejto téme ostať, pretože mám druhú otázku. Kto z vás je kreatívnejší pri nákupe darčekov? Kreatívnejší pri nákupe darčekov. Ale teraz je to také, že myslíme toho Secret Santu, alebo domov, alebo tak? Celkovo. Bajme sa možno aj o vašich rodinách a tak ďalej. Dal by som, že ja, ale dám. Ja by som dal on. Vy si tak navzájom si tak fandíte, to sa mi páči. Nie, tak u mňa to je také, že v podstate nie je to na mne tie darčeky viac menej, aj čo sa týka, keď kupujeme deťom a tak je to stále spolu, nie je to vyslovene, že ja, čiže tak. No. Ja by som dal normálne seba, ale teraz akože neviem, či to nie je tajné, ale som počul, že Chris kúpil svojim dcerkám na Vianoce, že malé motorky. Takže to je podľa mňa, to je skvelé. To je náklad. To prevážilo, že určite on. Ak to teda vymyslel on, no. Vymyslel si to ty? Prišiel si s tým nápadom? Nevymyslel som to ja, popravde. A popravde som to nekúpil ja, bol to dar od babky, čiže, ale ďakujem Jankovi. Okay. Ale čestne si to uviedol na pravú mieru, to sa mi páči. A môžeme ostať v tejto otázke a tiež, že kto utratil viac alebo utráca viac na darčeky. A teraz nemusíme sa baviť o Vianociach, poďme naozaj, že všeobecne počas roku, že kto viac ako keby utráca na darčeky, to znamená niekomu inému kupuješ, nie sebe. Áno? No tak Chris, poď. Ja si myslím, že ja pretože mám deti, čiže s týmto je toho viac, si myslím, narodeniny a tak. No s deťmi to je tak. Čiže ja si myslím, že preto ja. Čiže označil by si sa, že si štedrý, hej? Že rád akože naozaj niekomu urobíš radosť. Že kúpiš nejaký darček, hocikedy. Neviem, čo by doma na to povedali, či som štedrý, ale... Si povedal, že potom SMS-ka, vieš, príjem, keď toto budete pozerať. Nie. Ale neviem, či štedrý, no tak snažíme sa, aby fakt detičky mali to, čo potrebujú, čo trošku chcú. Jasné, že to má nejaké medze, ale... Ak chceš, môžeš kľudne akože povedať, teda 2 dievčatá, 2 baby, koľko majú rokov? 4 a niečo, a druhá bude mať 3, čiže taký rok a pol je tam rozdiel, dáme tomu približne. To je krásne obdobie, lebo už akože aj parčačky. Jasné, veľké kamarátky hrajú. No a jasné, tak je to. No dobre, tak každopádne zabezpečené motorky sú. Janko, teda ako to máš ty, že s utrácaním darčekov? Komu možno aj rád kupuješ darčeky? Ja mám zase 2 sestry staršie, čiže a priateľku, takže najviac asi tak nejak im. Môžeš poradiť všetkým divákom a mužom, lebo nakoľko myslím si, že aj to publikum je viac mužské ako ženské, že teda ako príjemne prekvapiť akým darčekom práve teda ženy? Neviem, je to veľmi náročné. Tiež sa vždy veľmi trápim, aby to bolo niečo, že aj možno originálne, aj to malo nejakú cenu, ale nakoniec niečo vždy vymyslím. Ale asi poradiť moc neviem. Asi je to. No je to asi náročné s tými ženami, povedzme si nie, však aj ty vlastne máš 3 doma, ty vlastne tiež svojím spôsobom, môžeme to tak povedať dokopy. Ja doma nemám silné slovo už. Hej. Už to je 3 na 1. Prevážený, už nič. Už len pritakávam. Áno, že áno. No dobre, poďme na ďalšiu otázku. Kto z vás toho zjedol viac a teraz bude musieť v posilke trošku zabrať? Počkaj, ja som zjedol viac, a kto by mal zabrať? Ja takto, že... trošku sa to vyostruje. No dobre, tak povedz. Nie, tak ja Chutilo ti doma? Chutilo mi, aj mi chutí. Som taký jedlík, že si niekedy zo mňa robia aj srandu, že zjem všetko. Koľkokrát chlapcom nejak nechutí, alebo tak ja berem všetko a neviem. Tak nejak. Rád papáš, hej? Rád jem, no. A zabrať v posilke teda máš pocit, že bude treba teraz nejaký akože, ak sme sa bavili hneď teda v úvode počas tých Vianoc, že bude to treba nejako vrátiť do pôvodného stavu? Myslím, že nie. Tak predsa len bol to jeden deň, čiže na ďalší sme mali tréning, tak ja si myslím, že to je späť. Hej. No čo, Chris?
Dobre, Janko hovorí. Dobre vraví, jasné. ako neklame? Nie, dobre. Spapa všetko. Ja som vedel aj to, že jedák. Ja ľúbim veľmi papať, to je pravda, ale viem, že Janko je taký dojížďak, to je, čo vidí, to zje. Čierna diera takzvaná, hej? Jasné. No dobre, a ako to vlastne chalani vy hokejisti máte, môžete povedať aj možno teraz takto vzdialne, počas vlastne toho dňa, kedy máte zápas, napríklad zajtra teda so Zvolenom, tak môžete každý za seba povedať, čo jete, ako to začíname teda ráno, ako vyzerá ten deň. Tak v podstate ráno mám nejaké rýchlo popri deťoch, nejaké musli, možno jogurt a také niečo. Potom máme v podstate video, tréning, nejaké, rozkorčulovanie, nejakých 20 minút na ľade, čiže to je len také, trošku byť na ľade. Spoločný obed, potom nejaký oddych trošku a už sa stretávame opäť na zimaku. Asi rovnako. Som ti povedal všetko. Až na ten jogurt asi rovnako. Ty čo si dávaš ráno? Ja buď nič, alebo nejaké... bujaka pečeného. Nie, ja moc práve neraňajkujem, keď tak len nejaké ovocie. A inak to isté. Obed spoločný, kura s rýžou. Kura s rýžou idete. Klasika, jasné. To ide do bicáku. A toto možno chlapci, lebo tak ste to povedali, že už to máte naozaj, že vžité, však koľkokrát ste mali takýto deň, to je obrovské číslo. A možno taká otázka na zamyslenie, že čo z toho, alebo ktorá časť toho dňa, alebo ten úsek je možno taký najpodstatnejší osobne pre vás, aby ste večer dali dobrý výkon? Neviem, u mňa to je také, že nejak neriešim takéto veci mimo hokeja. Som taký, že OK, tak je to, ale neriešim nejaké také, že mám niečo zaužívané, fakt musím to urobiť. Hej. Tak som aj myslel, že treba si dáte pozor, že ja neviem, vtedy si dávam vodu, vtedy onďak, alebo dám si kávu, alebo nedám si kávu, alebo že keď mám niečo dôležité, tak viem, že musím ísť, ja neviem, na 10 minút, presne ste na lade a že musím 10 minút ísť sám, že nehovorte na mňa, potrebujem sa koncentrovať, alebo že, vieš, nejaké takéto akože rituálne veci. Ja som asi v tomto trošku viac jak Chris, že mám také veci, ale nič extrémne, alebo že by to muselo byť, ale že ten deň pred zápasom si večer niečo spraviť pre seba, dať si niečo zdravé. Že ja neviem, bataty s kuracím presne a ten zápasový deň je skoro vždy taký istý. Čiže to je, že tiež sú tam nejaké veci, ale také maličkosti. Dobre, poďme ďalej. Kto z vás je väčším milovníkom vianočných filmov a potom si to aj rozoberieme teda, že ktorých, tak môžete, kto z vás je teda milovníkom filmov vianočných? Je to tak? Asi áno. Ja celkovo mám nejak rád filmy, rozprávky a všetko takéto. Dobre, daj takú, že naozaj, ktorú si pozrieš každé Vianoce. Pelišky asi. To je asi klasika. Ja som dal, že Janko viac, ale tak jasné, že pozriem si aj niečo, len mám taký tušak, že Janko. Babi, čo kúkajú, decka doma. Tak u nás je. No, Grinch je celkom vianočný u nás. Aha. Ten animovaný nový? Áno. Ten je super, inak musím povedať. Ja mám tiež deti a tiež to u nás ten ide, jasné. Ten je dobrý. A Janko má rád Grincha. Že si to pustím sám, že prídem po tréningu domov a pustil som si ho asi 2 týždne dozadu toho Grincha. Niekto s deťmi a niekto si to ešte dá sám. Jasné. Tak predsa len je tam vekový rozdiel. Ty máš 23? Áno. A ty máš 28? Áno, tak. Dobre som povedal? Tak. Neklamem. No ale tak jasné. Môžete aj teda povedať, že ktoré sú tá, ty si povedal, že Pelišky, ty teda Grinch. Máte ešte niečo také, že ktoré, alebo nejakú novinku, že pozrite radi nejaký teraz film? Nemusí to byť len vianočný. Tak neviem, je taká klasika Sám doma, podľa mňa neurazí nikdy, to sa dá pozrieť stále. Niečo také obľúbené, no. Asi všetky tieto klasiky a teraz som tiež asi týždeň dozadu si pustil sám a bol to dobré rozprávka, že Klaus. Kreslená, taká pekná. Viem, ktorá. No dobre, a ste fanúšikmi akože filmov, že pozriete si filmy niekedy, alebo idete do kina, alebo tak? No, ako maličko. Keď vyjde niečo nové a tak si myslím, že áno. Čo vás baví? Teraz. Z nového sveta. Že ak nejaký máte radi, alebo Marvelovky, alebo neviem, že... Ideálne komédie. Komédie? Jasné. OK. Ja rád pozerám asi všetko, že celkom dosť, aj seriály, filmy, že po obede a tak večer. A naposledy v kine som bol asi na Gladiátorovi 2. Výborné bolo. Vravia všetci, že to je také rozporúplné, že niektomu sa to akože páči, niekto povie, že je sklamaný. Ja som si pustil do obeda 1 a večer som šiel na 2 a keď sme mali deň voľna a bolo to super. No. Má veľa voľného času, sa mi zdá. No dobre, chlapci, ďakujem. Poďme na poslednú otázku. Kto z vás má lepšie silvestrovské zážitky? Ideme trošku zaťať do živého, asi sa mi zdá. No dobre, prečo si myslíte, že ten druhý ma zaujalo? Že prečo si myslíte, že akože vy...
Tak je o 5 rokov starší a je to chlapec Košic. No, tak. To hovorí za sebou. A ty si zase tak skromne dali, jo? Tak u mňa to môže byť tiež, že mladý z Bratislavy. nie, tak neviem, ja si myslím, že Janko, tak u nás to je také kľudnejšie už dlhšie, hlavne kvôli tým deťom, že ten Silvester, to je, ja som minulý rok odpadol strašne skoro. Neviem, či som Silvester stihol vôbec nejaké ohňostroje, ale tak predtým si myslím, že tiež to bolo také kľudnejšie, no. Aj bez tých detí. Predsa len táto otázka trošku evokuje ten party life, tak poďme asi, že tak ty si mladý chalan, predsa len, ako povedal Chris, tak bavíš sa ešte životom? Akože je to, keď mimo sezóny alebo teda niečo sa podarí a tak ďalej, tak ideš to nejako oslaviť? Keď není toho voľného času moc, ale pokiaľ sa dá, tak rád sa chodím zabaviť alebo trošku upustiť páru. Trošku do spoločnosti, ako sa vraví. No dobre, ďakujeme veľmi pekne. Toto bola naša toto bola rubrika Kto z vás? A ideme na ďalšiu rubriku. Radšej by si musel do konca života jesť v deň zápasu vždy kapustnicu alebo kapra? Ja som za kapustnicu určite. Ako? Ja teraz budem taký trápny, ale asi kapra, tým, že je to ryba, asi trošku zdravšie. A je dosť tuková inak, neviem, či vieš. Kapor je dosť tukový. No a už máš po kaprovi. No. Už povie kapustnicu teraz. Lebo pozri, tuto musím povedať, skúsený otec, vieš, vie, že v kapustnici je veľa rôzneho mäsa. Takže... Všetko dobré. Dal ma súdenú k tomu 2 rohlíky a tak. Bez problémov ide hrať. My sme trošku aj tú stravu rozoberali, že ako to máte aj počas dňa a tak ďalej, ale celkovo, keby ostaneme v tejto téme tej stravy, tak čo je vaše možno obľúbené jedlo? Každý za seba. Že by ste si vedeli predstaviť jesť do konca života toto jedlo? Čo by to bolo? Určite ryža a kurácia mäsko. Si vravel, že nie, neklam teraz. Pekne povedz na kameru. Nie, tak nejaké obľúbené asi nie. Ja fakt, že všetko. Nepozerám na to, či je zápas ďalší deň, alebo nie. Ja fakt na čo je chuť, to ide. OK. Teraz je to myslené akože nejak cez zápas, či celkovo? Nie. Celkovo, keby ste museli si vybrať jedno jedlo, ktoré budete jesť do konca života, že čo by to bolo? To znamená, pýtam sa na vaše najobľúbenejšie nejaké jedlo, ktoré fakt, že máte radi kedykoľvek. A môžem aj menovať, že presne kde, že podnik, alebo... Ja to podnik asi nemusíš úplne, ale môžeš teda povedať, že čo to je jeden konkrétny, ale asi burger mám taký. Že... Máš rád burger. Takže fast foodík si ideš trošku. Či nie je to fast foodík, je to taký akože zdravší burger. Akože není zdravší, ale je to taký kvalitnejší, že není to žiaden fast food. Burger je fajn. No. Teraz si zmenil trošku. Tak všetko. Ale nechcel som to menovať, je toho dosť. Ale tiež tak dá jedno možno zase. Tak aj tá kapustnica je fajn. Hej, to si vieš predstaviť? Ja napríklad si viem predstaviť do konca života, keby som vás mal trošku akože inšpirovať, že napríklad ja mám rád špagety carbonara z vajcové, vieš, so slaninkou a pecorino sír. To asi viem predstaviť. Akože fakt by som sa neurazil, keď tam každý deň na obed. Toto je silno obľúbené, áno, to je pravda. Ja som akože zase, že chápem Chrisa, lebo akože som teraz povedal, že je to asi taká topka, ale nedokážem si asi nič predstaviť, že by som jedol každý deň. Hej, jasné. Asi to je aj ťažko. A hlavne vy máte extrémny výdaj, takže to je kvôli tomu. Dobre, poďme ďalej. Radšej by si silvestroval so spoluhráčmi na chate, alebo s priateľkou v New Yorku? S priateľkou, jasné. Jasné, že na chate. Nie, tak je to také, no, ťažké, no. No povedz. Radšej by si, takže tak sa volá aj rubrika, musíš vybrať. Milujem New York. Takže, už milujem New York. Láska, ako vidíte, aj milí diváci, víťazí. Takže chalani si vybrali radšej New York s priateľkou. Určite, dobré, Silvester teda. Radšej kapustnicu a šalát od mami, alebo sushi od šéf-kuchára? Dajme od mami, určite. Ja tiež asi z nejakej úcty hlavne. Hej, je to tak. Dobre. Lebo mohli ste akože čokoľvek. Ako to máte chalani vy zo sushi? Máte radi? Ja som dlho som nebol vôbec nejak za sushi alebo tak, ale posledných, ja neviem, možno 5-6 rokov fakt, že mám rád, obľúbujem. Nehovorím, že to je často nejak fakt, že raz do týždňa, ale občas máme také, že nejaký večer sushi, áno, super. Mám veľmi rád. Ty podľa mňa vyzerá, že si sa tešil, že akože nie, že na túto otázku. Nevedel som, že príde, ale mám rád sushi, mám rád jedlo, no tak.
Hej, ja si myslím, že sushi veľmi populárne. A hlavne podľa mňa aj vy, akože to je vlastne aj také dovolené, nie? Asi aj, že však ryby surové sú zdravé, majú veľa všetkého, čo asi je potrebné, plus rýža, kvalitná. Asi áno, v rámci. Tam sa do sushi sa nemusí šetriť tým pádom. Aj tam. Mávate možno aj tímové nejaké spoločné večere také, ale myslím, že idete si sadnúť večera, že normálne si dáte čo chcete, nie len to, čo musíte, ako ste vravili počas obedov? Neviem, raz za čas sa tak nejak dohodneme, akože nie je to tímová, je fakt, že raz za čas, lebo však veľa hráčov má presne rodiny, deti, čiže po tréningu, po zápase majú svoje povinnosti, ale raz za čas, že ideme úplne všetci a potom niekedy tak je, že po zápase sa nás 5-6 a ideme sa niekam tak nájsť. V podstate Janko to zhrnul. Okay. Poďme ďalej. Radšej by si musel hrať 24. decembra o 17. alebo 1. januára o 9. ráno. No, čiže pýtam sa na štedrý deň, večer. Miesto večerí pekne pôjdeš si dať celý deň teda túto rutinku, čo sme spomínali v tomto podcaste a potom ešte aj zápas. Alebo 1. to znamená po silvestrovskej noci o 9. ráno. Že na Vianoce ryža, hej, a mäsko kurácie. Či by sme vymenili? Či by ste... Tak ono, asi vianočný skôr. Vianočný by si chcel hrať, či nechcel hrať? Skôr by som hral asi vianočný ako 1. Aha, no to je zaujímavé. Tak... Prečo? Tak potom Silvestri to zvykne byť ráno ťažšie. No, takže tak... budeš mať teda ten Silvester? Tak niečo je, jasné. Niečo, a tak... niečo sa bude diať. Tak, Janko, ty ako? No, asi takisto. Hej? No, asi odbehnúť na chvíľu. 24 odohrať. No typoval by som práve, že dáte, a to tu sme sa spoznali, hej, že nemám vás tak, ale typoval som na základe vašej odpovede, že radšej by ste obetovali 1. a radšej byť s rodinou doma, ale vidíš to naopak. Je to beriem, že čo o 17. hráme, o 7. dohráme. O 9. si doma. Večera bude tak jasné. Okay. A šala tam pôjde. Káďu dáte potom nie na záhrade. Jasné. Dobre. Mám ešte aj takú možno otázku k tomuto, že ako máte s tým skúsenosť vlastne, ak sa vám to niekedy aj stalo, že ste naozaj mali v deň, kedy je bežné voľno, alebo je nejaký sviatok, alebo ja neviem, ste mali národky, že ste si vedeli to predstaviť, akože ten čas strávený trošku inak, možno s rodinou, s najbližšími a mali ste vtedy zápas. Stalo sa vám niečo takéto? Mne nie, pretože mám v maji narodeniny, čiže to ja som mimo sezóny, čiže to je fajn. No. Ja mám na konci apríla, čiže asi rovnako. Hej, okay. Ale keď si spomenul, že kým si nepovedal, že národky, takže keď majú ostatní voľno, jasné. Možno vie, že... Včera sme mali zápas. No to je také. Hej, u nás sú sviatky, nesviatky, čiže to sa hrá často, no. Keď je sviatok, u nás také nefunguje. Hej. Takú kariéru ste si chlapci vybrali, no tak nemôžete sa sťažovať. No dobre, a poďme ďalej. Na záver určite mám takú ešte otázočku, že či by ste radšej do konca života hrali hokej alebo žili niekde v Karibiku? Ťažká otázka? Nie, akože neviem, či to bude zase také trápne, ale ja mám ten hokej rád, mňa baví, čiže ja by som si vybral ten hokej. Som vás zapálil. Je to až posledná otázka je taká záročná. Tak akože neviem, hovorím, že či som ešte mladý alebo tak, ale neviem, zatiaľ ma to stále takže baví a mám to rád. To je super. No poď, Christy. Tak ten Karibik je lakavý, no. Zase, no. Nie je také hokej, no. Kým to zdravie dovolí, určite jasné hokej a potom ten Karibik. Potom to vlastne zaslúžený Karibik. No dobre, chlapci, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do tohto podcastu. V princípe sme úplne že vyčerpali všetko. A ja by som vám už len zaprial, že zajtrajší zápas so Zvolom nech dopadne výborne. A rovnako vám aj prajem a myslím, že aj v mene všetkých, ktorí to sledujú, aby naozaj HC Monaco Bet Banská Bystrica sme videli teda na prvom mieste v tabulke. Budem vám v tom držať palce a myslím, že vás aj všetci budeme podporovať a minimálne teda budeme chodiť na zápasy však. A neviem ešte, či na záver možno chcete vy niečo na kameru odkázať v tomto vianočnom období. Ako vrajím, diváci toto budú vidieť a sledovať teda na Silvestra. Tak ak možno chcete niečo zapriať alebo čokoľvek. Tak asi by sme popriali všetkým fanúšikom Banskej Bystrice všetko dobré do nového roka a verím, že vianočné sviatky prežili v kruhu rodinky, v kľude a všetko bude dobré na nový rok. Asi taktiež. Ďakujeme za podporu. Šťastný nový rok.
Ďakujeme veľmi pekne a určite sledujte a ostaňte na našom samozrejme kanáli a budeme sa tešiť na ďalšie podcasty a tešíme sa samozrejme aj na vás v roku 2025. Majte sa, dovidenia, pekný deň.